večer pred prípravy. Počkaj. Ale aby mi nebolo vidno šľapky. On to vyzerá blbo. Nebude. Povedz mi, čo je. Natáčam video. Reči pripravený. Čo, Mário? Večera je základ. Tak sníh by nemal byť. Dúfajme. Už sa to pokazilo. Skúška návlekov. Treba byť pripravený na všetko. Wow. Musíš čo? Chodiť na túry. Aha. Tak Maťo správe vyskúšal novú bundu. Celkom fajná. Som ja. Som do väčší. Zajtra večer o takomto čase, ako ti smiešný bude. Bez kapucne. No daj dole. Je to lepšie? To je Reggie. To je ideálne. Nezadaný právnik, 28 rokov. V turistickej bunde. V turistickej bunde. To sú Máriové prípravy. Prípravy. Každý sa nejak pripravuje. Čo to máš? Segedin. Segedin. No, fajne bude zajtra. To frčí? Áno. Videoreport Michala, deň Michal pred. Michal sa pripravuje, skúša čelovku. Ja mu asi vidím na cestu. Troška mi to robí pás na hlave. Ale vyzerá to cool. Ale vyzerá to dobré. Zasvieť nám. Je to tam, svieti. SOS. No nič, tak teším. Povedz, ako sa tešíš na zajtrajšiu túru? Teším sa, dúfam, že nebude pršať a dúfam, že zajdeme čo najďalej, ideálne do cieľa. Živí sa vrátime v poriadku. Pekne si to povedal. Ďakujem. A už to stopni. Nie. Na čo čakáš? To ma teraz odfotí iba. Tu máme hneď ranú rozcvičku, tak to neskoro vstal, tak sa teraz musí ponáhľať na autobus. Behom. Už idú. No čo? Je tu? Plný elánu. Pobehli ste si. Zadýchaný, ale pripravený. Tešíme sa. Čau. Čau. Robíme si video report, tak môžeš niečo povedať. Okay, ďakujem. Až to netlačí od začiatku. Energia je potrebná. Najdený? To je ten rošok, aj. Zasnádal? Zabijem. Bielý kríž, prvé stanovište. David, pocity, pohode. Pivko, nič lepšie nemôže byť. Tiež pivko, pohodička. Konečne raňajky po dlhej dobe, hladný som. Doplníme energiu a bude to dobré. A vy dvaja čo? Desiatá už pre takové. Čo, raňajky na hlavnej stanici na lavičke? No, to sme boli vidieť v minulom zábere, časť 1. Pokračujeme v sérii. Časti 3. A ja som tiež okej, v pohode. To fotíš? Nie, natáčam ťa. Sme na Pezinskej Brabe. Je tu super, máme skvelý. Chutí ti? Jasne. Vy dvoja čo? Jak to dusia do hlavy? Ja im divím, takže pozor. Ty nič neješ? To špica, už mi Lukáš bere guláš. Lukáš bere guláš? Tak, to sa ešte načekáte na guláš. No, tam bude ľudia. Skalnatá. Je to nádherný výhľad. Raz sme tu dofúčali. Si sme unavení, ale je to fajn. David, čo ty na to? Neotočíme sa. Je to bližšie. Ale čo si, hej, ale. Dáme to. No, a čaká nás fajný zostup zo skalnatej teraz.
Vyzerá to dosť strmé. Ale toto si zbehneme. To pôjde lepšie. Čo? Je to super, sme na... Kde sme? Čermák. Lúka. Necelý 40 km. Takže už viac ako 2/3 máme za sebou, podľa mojich výpočtov. No, na Davidovej výpočty treba dávať pozor. A teda už to zvládneme. Hlavou vzadu. Však jasná. Taký rozbehnutý, že ďalej, že ja neodbočujem k nám. Bliží sa zlatý bod. Mário sa ide nadopovať. A idem dál. Hej, nahráva. No Michal, tam, ako? Dali sme ten dokopec. Povedz. Dole písalo, že hodinka 20. Neviem, za koľko? Za koľko? Za 40 minút, či koľko? Za 35. 35, tý 40, ano. Bolo to sranda. Čakáme Mária, Reggieho. Snad dojde. To najťažšie máme za sebou, že? Harša bola, že už odpadli. Ale nič, plný sil, ideme ďalej, dáme pre tak. Že kto už zvládne tento kopec, tak potom už sa doplazí, už sa doplazí. No dobre, no. Zvládli sme to, takže. Zvládli sme to, ale posledné 3 km ideme do toho. Práve som dal vápanu, ukafenu, dokonal som sám seba. Ťažký výstup, ale je za mnou. Report z Bukovej, teraz sme dorazili, niečo po 10. David dusí cigánsku. David premýšľa. David má dilemu. Ísť ďalej či nie. Michal dusí guláš. Michal by chcel ísť ďalej, nevládze a chcem ísť ďalej, keď som tu. Musím zlomiť Davida. No čo, David, na to povieš? Ideš? Nejdeš? Vyjadri sa na kameru. Nie, zatiaľ nechcem. Je to dvojsečná zbraň. Človek by aj chcel pomôcť kamarátovi, len či potom sa to nezmení na utrpenie mladého Wertera. Pokračujú ďalej, Michal a David. Áno, ideme to skúsiť, čo to dá. Tak snáď nejak niečo zabavíme. Niekde dojdeme. Proste to dáte. No, že mám prst. Už mám 26 km sedem. Kúkone na nohách vyzerajú. To je jedno koľko proste. Chceme to. No čo, pohodička? Dobrá voda, 3 hodiny ráno, ešte 2 do cieľa. Dobre, hodinka a pol. Challenge. Pohoda. Brezová. 5:30, 5:24 ráno. Nejak sa čmochceme k základnej škole, kde mal byť oficiálny cieľ. David má fakt dosť. Ešte tú základnú školu prejsť, sa tu treba celú obísť. Na vchod je z úplne inej strany, ako prichádzame, ale čo už. Ideme tam. Sláva víťazom, čest poraze. Asi tak nejak. No ja idem nejaké pekné slovo povedať. Držím. Stlačiť? Nie, nie, už ideš. Aj keď neviem, či mám nejaké pekné slovo, ale... No bolo to fajn. Ja sme to za 23,5 hodín, z toho sme prestavkovali tak 3 hodiny, čiže 3,5. 20 hodín chôdze, čistého času, sranda. Možno o rok. Reči to chce zabehnúť, či zabehne. Cítim sa zvláštne, jednak fajn, ale... Cítim sa ako po zabehnutí 2,5 maratónu cez kopce, hore, dole. Ale je to... Toľko. Že sme sa podržali, potiahli pekne.